Výdvore sa uskutočnilo tradičné podujatie Slivka a koliek v organizácii ženského spolku žien Piada Pupin z Idvora. Podľa predsedničky tohto spolku Jeleny Kalin podujatie Slivka a koliek začalo krásnu tradíciu, no pred približne 7 rokov bolo toto podujatie žiaľ prerušené. Členky spomínaného ženského spolku sa snažili oživiť toto staré podujatie a zhromaždiť spolky z celej obce a okolia. Spolky žien na tomto podujatí súťažili v dvoch kategóriách. Najlepší tradičný slivkový lekvár a najlepší tradičný slivkový koláč. Tú príležitosť mali aj spolky žien z Kovačice a Padiny. Naše ženy za toto podujatie spravili koláč so slivkou, aj džem, akolebo lekvár so slivkou, aj sme donesli v košíčku lekvár, aj na takom malom malej stelážničky sme pokladli fľaše, ako voľa kedy, čo sa robili isto. S ohľadom, že je toto všetko v znamení slivky, tak sme priniesli koláče zo slivkové, to, akože my to voláme kúcha, starinský koláč, aj že troška že, modernejší, isto zo slivky, aj sme priniesli slivkový lekvár, aj tieto naše výšivky, aj ozdoby sme sa snažili, že by to bolo všetko v znamení slivkov. Prvýkrát sme tu ako na takéto manifestácii, ale v Idvore sme nie prvýkrát, sme už boli viackrát a sa nám tu páčilo, no tak sme sa zorganizovali a sme prišli viac členkov, aby sme podporili túto manifestáciu. My sme tu na, ako oni počali robiť, myslím, túto manifestáciu so slivkou, nás volali, tak my sme sa za každým sme prišli, sme sa pousilovali, sme prišli. Potom bola tá korona, tak ani oni nerobili nič, tak sme nešli, ani my, čak nikde sa nešlo. No, ale čím ľadia začali robiť, tu sme sa, susedia sa blízky, aj rady sme sem prišli, že by sme im to ako pokázali, že sa môžeme zúčastniť na takýchto manifestáciách. Spolkárky nám prezradili, aj ktoré sú ich obľúbené koláče. Čo by som vám povedala, jak sem sladkosť. A makar, už ak je, či je buď makar čoho ovocia, alebo ani bez ovocia. Mne je všetko jedno, ale je dobrý. No. No tak ja myslím, že ten najstarší koláč, ktorý robili naše babke, že bola tam múka, aj cukor, aj slivky a že to nám veľmi chutilo. Podujatia sa zúčastnilo 9 ženských spolkov. Okrem spolkov z obce Kovačica sa zúčastnil aj spolok žien zo Sakuly a Parka Ždína. Takéto podujatia sú ideálnou príležitosťou na zachovanie tradície a kultúry.